Vítajte pri mojom ďalšom videu. Moje meno je Patrik Popelič a v tomto videu vám budem rozprávať o tom, či je lepšie podnikať, čisto podnikať, alebo sa venovať podnikaniu popri zamestnaní. Prežil som si jedno, prežil som si druhé a poviem vám taký môj názor osobný, v čom sa dané podnikania líšia a čo je možno lepšie. Takže poďme na prvú vec. Podnikanie samotné alebo podnikanie popri zamestnaní z hľadiska peňazí. Keď podnikáte popri zamestnaní, tak máte pravidelný príjem, to znamená, každý mesiac vám príde nejaká výplata a popri tom vy si môžete tým pádom odkladať nejaké peniaze a tie peniaze investovať do podnikania. Kdežto pri samotnom podnikaní buď potrebujete nejaké peniaze na začiatku, ktoré investujete čisto do podnikania, aby ste ho rozbehli, avšak kým to samotné podnikanie začne generovať zisk alebo fakt, že zarábať nejaké peniaze, či už len na obrat a vlastne celé to spotrebujete všetky tie peniaze v samotnom podnikaní, tak v tomto je fakt výhoda vlastne podnikanie popri zamestnaní. Tu je 1,0. To znamená, že v podstate z hľadiska peňazí je lepšie začať podnikať popri zamestnaní. Pretože máte fakt ten stály príjem, tým pádom môžete ten príjem využiť, respektíve to, čo si odložíte, môžete vložiť do podnikania a to podnikanie vám bude rásť. Nebudete na ňom závislí. Kdežto, keď sa venujete len čisto podnikaniu, a nemáte ešte dostatok objednávok, v prípade máte, ale nestačí to pokrývať ešte aj vaše potreby, či napríklad niekde bývate, musíte platiť hypotéku, musíte z niečoho žiť, tým pádom nakupovať nejaké potraviny, obliekať sa a tak ďalej, čiže máte aj nejaké ďalšie výdavky a žijete len čisto z podnikania, tak je to podstatne ťažšie, pretože máte menej peňazí. Z hľadiska času, keď musíte, toto je asi zjavne najjasnejšie, pretože keď musíte byť v zamestnaní, tak väčšinou človek v zamestnaní strávi napríklad 8 hodín bežne a tým pádom zvyšný čas, ktorý má, svoj voľný, môže využiť, napríklad môže ho venovať tomu podnikaniu. Kdežto keď podnikáte čisto, tak máte celý deň, je celý váš voľný čas a je na vás, koľko tomu podnikaniu venujete. Čiže z hľadiska času je to určite 1,0 pre podnikanie, pretože ostáva vám viacej času na podnikanie, viacej času máte teda na rozvoj toho podnikania a popravde, keď ste zamestnaní a veľakrát už keď prídete domov z práce, už ste jednak aj unavení, lebo už ste 8 hodín dajme tomu robili, alebo nejakých 6 dajme tomu z tých 8, ale proste už prešiel nejaký čas a vy ste už tomu venovali, už ste trošku vyčerpaní. Tým pádom vám neostáva až tak veľa času na to podnikanie. Čiže bude sa to podnikanie rozvíjať tým pádom menej. Čiže z hľadiska tohto je lepšie samotné podnikanie. Sloboda. Tu veľmi nie je o čom taktiež. Je to 1,0 pre podnikanie samotné. Prečo? Ak strávite v zamestnaní tých 8 hodín, tak nemáte tú slobodu celý deň, máte slobodu až po pracovnej dobe. Ja napríklad, keď som pracoval v IT, tak IT firmy sa snažia vám nejak vyhovieť flexibilný pracovný čas. Tá práca nerobíte celý deň, nerobíte menej hodín do dňa, pretože rozmýšľate hlavou, musíte si aj oddychnúť, trošku proste zrelaxovať nejak počas tej pracovnej doby. Nedá sa len v kúse myslieť 8 hodín, lebo potom vám to nebude myslieť tak dobre. Čiže jednak tie firmy sa snažia vám vytvoriť takú nejakú, ako keby, aby ste mali pocit tej slobody. Neobmedzujú vás napríklad v čase na obede, hej, môžete stráviť trošku dlhšie na obede. V niektorých zamestnaniach proste takéto možnosti nemáte, čiže to hovorím iba o danej skúsenosti z IT oblasti, keďže tam som pracoval. Avšak pri podnikaní máte slobodu každý deň. Vy sa rozhodnete, dneska nerobím, dneska si beriem voľno, proste idem preč.
To je tá sloboda. Idem na kávu ráno, idem na kávu o 10, idem o 2, to je jedno. Rozmyslite sa, kedy čo chcete robiť, kedy sa chcete venovať podnikaniu, v ktorej časti dňa, koľko hodín jej budete venovať. Čiže o tom je tá sloboda, že môžete robiť kedykoľvek, čokoľvek a je to len na vás. Čiže tu nám fakt nie je o čom a vyhráva v tomto podnikaní. Teraz vyzerá, ako keby vlastne podnikanie popri zamestnaní nemalo zmysel. Avšak nie je to tak. Podnikanie popri zamestnaní má zmysel do tej miery, keď ho chcete nejak rozbehnúť. Fakt, ten začiatok, na začiatok je to veľmi dobré. Zvoliť najprv podnikanie popri zamestnaní, pretože fakt vám nebude generovať to podnikanie hneď zisky, nebudete hneď zarábať nejaké tisíce eur alebo tak. Čiže musíte počkať, treba vydržať, treba si nejaké peniaze naškoriť, treba počkať, kým ten biznis ako keby dorastie až do tých rozmerov, že je čas dať výpoveď a ísť venovať sa čisto podnikaniu. A tu je ešte také jedno presne ďalšie plus pre podnikanie samotné, je to, že vaše podnikanie nebude rásť, keď sa mu nebudete venovať na 100%. Či tomu veríte alebo nie, mám skúsenosť vlastnú a viem, že keď podnikáte len popri zamestnaní, zleniviete. Proste vy máte tú istotu toho, že vám ten príjem príde pravidelne do mesiaca a tým pádom nemáte až takú núdzu sa veľmi snažiť vymýšľať, inovovať a robiť nejaké nové veci. V podstate len to vaše podnikanie má potom len takú zotrvačnosť, trošku môže raz, áno, v priebehu času, trošku sa vám môžete venovať, ale nerobíte to na 100%, nedávate do toho všetko, proste nemáte tú snahu až takú, ako keď sa venujete čisto podnikaniu. A práve toto je presne ďalší bod pre samotné podnikanie. Čiže z hľadiska toho, či vaše podnikanie bude raz alebo nie, že ja to dám takto, že či bude raz alebo nie, tak vaše podnikanie bude raz iba, keď sa mu budete venovať na 100%. Keď budete sa venovať podnikaniu iba popri zamestnaní, bude rast, ale nie až v takom množstve alebo v takej veľkosti. Čiže či tomu veríte alebo nie, tak to je. Veľa ľudí, ktorí fakt podniká, ktorí fakt niečo dokázali, niečo fakt veľké vymysleli, museli sa tomu venovať naplno. Nedá sa to popri práci. Avšak, aby ste si zobrali z toho to podstatné, podnikanie nebude jednoduché. Určite nedá sa povedať, že dobre, tak ja idem čisto sa venovať podnikaniu, kašľam na zamestnanie, dávam výpoveď. Keď nemáte na šetrenie peniaze, za chvíľu sa môžete dostať do krachu a prípadne do dlžob. Proste nebudete mať z čoho nakupovať nový tovar, kým nebudete mať dostatok objednávok. Môžete mať už nejaký obrad, ako ja som mal niekedy. Proste myslel som si, že už zarábam, že to podnikanie generuje nejaké veľké zisky, avšak to negenerovalo ešte také zisky. Generovalo obrad, avšak keď som sa pozrel čisto po odrataní nákladov, že koľko tam reálne to zarába, tak koľkokrát to bolo fakt okolo nuly, lebo všetko tovar, respektíve všetko, čo zarobilo to podnikanie, som musel investovať do nákupu ďalšieho tovaru. A ak by som takto ďalej vtedy fungoval, tak by som sa nedostal veľmi ďaleko, fakt mohol som skončiť v dlžobách a mohlo to dopadnúť veľmi zle. Čiže musíte si uvedomiť, že ak chcete sa venovať čisto podnikaniu, musíte mať buď našetrených nejaký obnos peňazí na najbližších, ja neviem, ideálne možno na nejaký rok, alebo minimálne aspoň na ten pol rok, aby ste vedeli z nich pokryť tie vaše náklady, či už na hypotéku, bývanie, nájom a tak ďalej, potraviny, na všetky tieto náklady, na to aj vaše živobytie proste, že na ten život, či chodíte niekde s kamarátmi, obliekate sa a tak ďalej, čiže aj na tieto veci musíte myslieť a tým pádom musíte mať odložené na to peniaze, keď sa chcete čisto venovať podnikaniu. Kým sa proste nerozmenie to podnikanie tak, že pôjde do zisku. A s tým súvisí aj ďalšia vec, sledujte si fakt čísla, nielen obrat, ale sledujte si hlavne zisky, či to podnikanie, ktoré robíte, generuje zisk, nie či generuje len obrat.
Pretože fakt treba si zrátať všetky náklady, či už náklady na obalové materiály, ak máte nejaký e-shop, na náklady na auta, účtovníctvo zarátať do toho, nákup ďalšieho tovaru a tak ďalej. Strašne veľa vecí tam je a veľakrát na to ľudia zabúdajú na niektoré veci a pozvú si, wow, super zisk a potom si uvedomia, že zabudli zarátať napríklad náklady na reklamu alebo na ďalšie veci. Takže vy si z tohto zoberte, ako možno to vyzerá fakt, že podnikanie bude super, že všetko hraje, že budete mať slobodu, budete mať čas a vaše podnikanie bude rásť. Nie je to také jednoduché, ako to vyzerá takto na tejto tabuli, avšak určite, ak chcete niečo dosiahnuť, ak chcete fakt, aby to vaše podnikanie bolo veľké, aby rastlo a aby sa niekam posúvalo a v nejakej budúcnosti ho buď odpredáte za fakt nejaké slušné peniaze, prípadne fakt si ho necháte, aby vám generovate zisky alebo nejaký, najmä tomu, že pasívny príjem, fakt musíte sa mu venovať na 100%. Toľko k tomu. Napíšte mi do komentárov, ako ste začínali, či ste začínali popri zamestnaní, alebo ste sa rovno vrhli do podnikania, prípadne čo si myslíte, že čo je lepšie. Možno so mnou nebudete súhlasiť, ja budem veľmi rád, ak vytvoríme nejakú diskusiu ohľadom toho a poviete mi svoj názor, že prečo vlastne si myslíte, že podnikanie popri zamestnaní môže byť lepšie a môžete dosahovať lepšie výsledky, ako keď sa budete venovať samotnému podnikaniu. Takže to je za mňa všetko, vidíme sa v ďalších videách. Ahojte.